ako sa Majko Leško stal televíznou hviezdou. Si nervózny? Nie, len sa teším. Otoč to! Odvila! Otoč to! Miška na Cypre nečakane ochrnula. Ako sa máš? Bolo je lepšie, ale chcem to zvládnuť. Ranu istoty dostala až na Slovensku od úradu. No sú výsledky. Musíme ísť domov. Ja viem, že si veľmi chcela. A ja veľmi chcem. A boj 260-kilového pala s kilami. Nemáte ďalej. A o život. Pôjdeme bez neho. O deti ho potrebujú, ja ho potrebujem. To sú momenty, ktoré zatrasú každý. V sedmém nebi. V nedeli ve 20:20 na Joy Family.